Čaute. Čau. Už si jej to povedal? Čo mi máš povedať? Čo? Nič, tak ne. Spávame spolu. Tak to sme dve. Chceš mi k tomu niečo povedať? Nie, čo by som... Nič nemám čo k tomu povedať. Akože ty budeš robiť zo mňa debila, hej? Nie, ale naozaj nič sa nedeje. A teraz čo? Mal by si si z nás dvoch vybrať. Mňa už toto nebaví, babi. Tak sa pobíte, mne to je jedno. Aha, tam je rinka aj rukavice, nech sa páči. Čo? Veď si mi povedal, že ma miluješ. Čo? Vieš čo, nechaj si ho. No nebudeš ani bojovať o mňa? Debil!